No a ešte aby som nezabudol, tak aj čižmičky mám novúčké. Tamto sa mi vyšmykla pracka vonka, vidím. Garné SG12, čo som sa bál, že budú príliš tvrdé, lebo také mohutné vyzerajú byť. Ale pozerajte. To je pohodlnejšia čižma ako moje, čo som to mal, Alpinestars Tech 3 All Terrain. Tieto sú pohodlnejšie, mäkšie. Super. Hrubšia je podrážka, takže tam cez podrážku máš kus menej cit na stúpačke na brzdu, ale ináč sú bombové. A viem ich za 360 € aj s touto endurovou podrážkou. Neviem, či to vidíte. Aj s normálnou hladkou motokrosovou podrážkou. Takže keby niekto chcel, nech píše. A viem vám potom napísať aj farby, aj veľkosti, aké sú k dispozícii za takú cenu. No a ideme si domov dať pivko